Billingsova ovulačná metóda vznikla v 50. rokoch minulého storočia. Jej zakladateľom bol lekár John Billings spolu s manželkou a inými lekármi, ktorí sa zamerali na skúmanie hlienu krčka maternice, aby predstavili manželom a aj na podnet cirkvi prirodzenú metódu, ktorá bude vedecká a spoľahlivá. Zamerali sa na hlien krčka maternice preto, lebo krčok maternice je veľmi dôležitý pre to, aby sa spermie dostali k vajíčku. Hlien krčka maternice takisto sprevádzajú znaky, ktoré žena môže cítiť na vonkajších rodidlách. Pri neplodnom hliene je to iný znak, pri plodnom hliene znova iný. Túto metódu predstavili ako vedeckú. Je pre všetky ženy, nie je to len pre veriace ženy. Učia sa to napríklad ženy v Číne. Táto metóda bola tam dovedená práve v tom čase, keď bola politika jedného dieťaťa a ukázala sa ako veľmi spoľahlivá. Dokonca jej spoľahlivosť bola vyššia ako hormonálna antikoncepcia. Pri výučbe sa zameriava žena na to, čo vidí a čo cíti. To znamená, že aká je konzistencia hlienu a aký pocit pri tom má. Cyklus u ženy začína prvým dňom menštruácie, keď cíti na vonkajších rodidlách pocit mokra a vyteká krv, ktorá sa odlupuje zo sliznice maternice. Potom sa vlastne krčok maternice uzavrie, spermie nemôžu vniknúť, žena pociťuje buď úplné sucho alebo základný obraz neplodnosti. To znamená, že je to nejaký hlien, ktorý je rovnaký a nemenný. Nasleduje obdobie plodnosti, kedy žena cíti výrazné mokro, vlhko, až pocit klska. Toto obdobie trvá v priemere tých 5-6 dní. Po ňom nastáva obdobie neplodné. Vedecky je dokázané, že ovulácia nastáva v deň vrcholu. Dňom vrcholu nazývame deň, kedy sa objaví posledný deň plodného hlienu. Ovulácia môže nastať buď v tento deň, alebo v prvý, alebo v druhý deň po ňom. Vajíčko je životaschopné 24 hodín, takže ešte tretí deň sa považuje za plodný. Od tohoto dňa na 11. a 16. deň žena dostane ďalšiu menštruáciu. Čiže obdobie pred ovuláciou a obdobie po ovulácii, respektíve po ovulačnom obraze je neplodné. Ovulačný obraz, kedy je plodný hlien, tak je obdobie plodné. Čiže väčšinu cyklu žena má neplodné obdobie. Túto metódu môže žena využiť či už na naplánovanie si počatia alebo na oddialenie počatia. Ako som už spomínala, je to vhodné pre všetky ženy, nezávislo od toho, či sú veriace, neveriace. Mnohé ženy to využívajú práve z toho dôvodu, že chcú žiť nejaký životný štýl, ktorý je prirodzený, ekologický, ale aj spoľahlivý a vedecký. Je veľmi dôležité, aby sa túto metódu učila žena od certifikovanej lektorky, ktorá ju to naučí naozaj kvalitne, pretože od toho závisí aj spoľahlivosť tejto metódy. Billingsovú ovulačnú metódu na Slovensku šíria dve organizácie, sú také hlavné, a to je Donum Vitae a Centrum Billingsovej ovulačnej metódy. Centrum konkrétnej pomoci Femina ponúka možnosť výučby tejto prirodzenej metódy, a to z toho dôvodu, že sa zameriavame na prevenciu a na prevenciu aj u žien, ktoré sú z takého sociálne znevýhodneného prostredia, a táto metóda sa nám zdá ako taká pre ne najvhodnejšia. Takže túto metódu ponúkame týmto ženám. Samozrejme ponúkame aj možnosť iných ďalších dvoch prirodzených metód, záleží od toho, čo si žena vyberie.